Čaute v nového videa s Paťom. Prvé, že prídeme. Chceme. OK. Takže ideme. Víťa ide na dol, ja že nahor. A vyťahne na prd. To takto vidíme Víťa. Prízemie. OK, môžeme ísť. Ty vole. Ja ešte skúsim. Jo. Wow. OK, pre šťastie. Pre šťastie mám rád Víťa. No presne tak. Ináč sú tu ľudia. Takže nejaký stok. Ideme sem za dom. Ideme sem na to pieskovisko, kde máme čakať. Ináč, dneska ideme do mesta. A ja to asi vydám na druhý deň. Ja idem takto po sviatku, lebo ma nevedieť. Asi až na druhý deň hovorím. Až na druhý deň, lebo teraz budeme mať Wi-Fi v meste. A to je tak všetko. Budeme tam do polnoci, presne tak. Jak o tom viete, tak možno vás tam stretneme, budeme nejaké zábery tam točiť. Že Paťo? Spolu napríklad, hocičo. Tam budeme točiť. Tak to ťažko, Paťo. Kde ma vidieť? Tu som taký červený, tu je ma dobre vidieť. Máme pieskovisko. A tady mňa. Ozaj, Paťa, sme tu už dlho nemali. No. Ten Charlie challenge. No, ináč to není... Toho bociana. A jak vidia toho bociana, tak nech si tlieskajú. Lebo tam je bocian. Vidíš ho? Tam. A nie ten si práve odletel. No však to nie je naozaj sný. Však to je taký sklenený. No sklenený, to jasné. No, Je to dosť nahlas. dobre, vôbec ma nevidieť. No tak to je úplne jedno, či to je nahlas alebo ne. Lebo nič z toho nepotrebujú vedieť. Tak dneska budeme v tom meste, budeme tam točiť zábery. Určite to dáme do videa. No do tohoto nie, natočíme nejaké normálne video s tým. A teraz tam rovno ideme. A to je tak všetko, ne, Paťo? Slnko. Zatiaľ to asi stopneme a potom, keď niečo ešte budeme chcieť, tak povieme. No, alebo v meste, alebo tak pri ceste. No, tak zatiaľ, čus. Tak, ináč to bude ten koniec videa, máme málo baterky a ešte chceme, aby nám vystačila do toho mesta, tak. Také tak to môžem točiť aj ja mám ešte dosť, ale... No, ja budem točiť tú cestu a potom v tom meste, tak zatiaľ čau.